Tak, krásny dobrý večer vám želám všetkým. Počkám ešte na nejaké očička a potom začneme. Si ešte pripravím všetky veci, nástroje. Adi, ahoj, ty moja technická kontrola, podpora, ahoj. Keď si tu ty, už môžem začať. Takže tak, krásny dobrý večer ešte raz vám želám všetkým. Monika, ahojte. No, dnes mám takú zaujímavú tému pre vás. Niekedy musíme aj zopakovať po určitom čase. Adi, keď náhodou bude niečo nie v poriadku, tak mi prosím daj vedieť, myslím technicky. No, takže sú témy, ktoré... dala som si našu špirálu, ale vidím, že asi není kompatibilná s umelými myhalnicami. Ona nechce umelými plastiky, takže LR chce iba bio. Takže asi tak. Treba zopakovať niektoré témy. A keďže ja každý deň vás počúvam, som v teréne, som v kontakte s ľuďmi, konzultujem a tak ďalej, tak vlastne stále sa mi do toho života pripletú nejaké situácie. Samozrejme, že ja to nikdy nevyhodnocujem ako negatívne, ale stále nad tým porozmýšľam, že čo mi chce život povedať a odporúčam to samozrejme aj vám. Tak vlastne som si zapísala veci, ktoré chcem s vami dnes prebrať. A týka sa to samozrejme našich zákazníkov, aj tých, ktorí sú vaši zaregistrovaní. A stále dookola musíme rozoberať rôzne témy. Ale stane sa vám to aj v teréne, pretože ja už to tak akože nevnímam nejako si... chápem tých ľudí, že nerozumejú veciam, pretože nemajú sa to odkiaľ dozvedieť. A my sme tu na to, ten kanál, áno, aby sme im tie informácie dali. To znamená, že predstavte si, že ten človek ako keby žil niekde, ja neviem, v púšti, dajme tomu, a potrebujete mu, a nemá žiadne informácie, on v živote nebol niekde v civilizácii, a potrebujete mu všetko vysvetliť. A my sa niekedy hneváme, samozrejme, hej, že bože, akože to nemôže vedieť a tak ďalej, alebo na druhej strane, je síce pravda, že ja som to tvrdila asi predvčerom, alebo včera to bolo, tak som si zavolala s Dianou, našou obchodnou partnerkou a rozoberali sme niektoré veci, lebo však pomáhame s niektorými technickými záležitosťami. A bavili sme sa o tom, že toľko prípravy, koľko dávame do toho energie, maily píšeme, školíme, máme vybrané príspevky tuto v skupine pripnuté, ktoré sú dôležité. Stále hovoríme o tom, že aká je u nás kvalita tých produktov. Hej, že fakt je neporovnateľná, nemerateľná s tým bežným trhom. Nie dehonestujeme iné firmy, pozor, alebo lekárne. My hovoríme pravdu, hej, čiže máme k tomu nahraté videá, kvalita aloe, kvalita probiotik, kvalita kolostra a tak ďalej. A stále sa nájdu ešte ľudia, že prosím vás, môžem nahradiť tieto probiotika? Mám také, že biogaja z lekárne, alebo to kozie kolostrum z bežného trhu není lepšie, hej, že niekedy fakt už proste si poviem, že bože, vôbec, že tá moja snaha za niečo stojí. Takže niektoré veci si ešte rozoberieme dookola, aby ste samozrejme ani vy nemuseli byť z toho potom na prašky, tak ako ja niekedy som, ale stále spiem, dobré, OK, odkonzultuj, urob to ešte raz, proste asi neboli na tom vzdelávaní, asi si to neprečítali. A niekedy menej znamená viac, takže som sa aj teraz vlastne rozhodla, že zredukujem maily, ktorý posielam vlastne novo zaregistrovaným partnerom, pretože majú tam tie základné informácie, ktoré chcem, aby všetci vedeli a prejdeme si ich aj dnes tak akože zo široka, aby to vedeli tí ľudia, pretože u nás majú kopec výhod a oni to v podstate nevyužívajú, čiže tak obrovská škoda, pretože fakt sa zaregistrujú a my sme sa dohodli, že my porada, náš top team tu, budeme mať porady a stále budeme tie veci prizvukovať a samozrejme aj tým novozaregistrovaným ľuďom, pretože fakt je to obrovská škoda. Ja 11 rokov využívam všetky zľavy. Všetky, čo sa dajú, proste aká zľava príde, aký zvýhodnený program príde, proste využijem to, lebo keď si to zrátate na konci roka, to je brutálne veľa peňazí, fakt akože strašne veľa. Takže preto som sa rozhodla, že v jednej časti si kvázi zdáme dokopy, že čo všetko máme, čo by sme mali vedieť a takisto aj vlastne veci, ktoré sa týkajú tých novozaregistrovaných partnerov a
programy, ktoré máme. No a v druhej časti si rozoberieme veci, ktoré sa týkajú imunity, komunikácie s ľuďmi a hlavne, čo sa týka psychosomatiky a ako reagujeme v živote. Hej? Sú to niekedy úsmevné situácie, niekedy fakt také, že aj tak ma zabolí proste pri tom srdiečku, že Pane Bože, čo všetko možné ľudia riešia a úplne zbytočne blbosti, somariny, hej, ovplyvnení rodinou a tak ďalej. A kvázi fakt potom trpia, majú rôzne diagnózy. A mne fakt je niekedy až tak ľúto, si poviem, Pane Bože, hej, preto rozoberáme veľa, preto tí naši zákazníci majú ku mne ako keby, že dosah, hej, takisto aj k vám. Viem, že komunikujete s tými ľuďmi, ale predsa sa ešte nájdú také ako keby, že medzery, ktoré treba odkomunikovať. To znamená, ja som si tu napísala taký môj debilníček, že teda čo chceme s vami prebrať. Tak, v prvom rade treba stále si pozrieť vybrané príspevky tu v skupine, to vám píše hore, že vybrané, a tam ja som vlastne pripla všetko to, čo by ste mali, nie že vedieť, ovládať, ale mali by ste si to postupom času pozrieť, pretože, hovorím, prichádzate zbytočne o peniaze a takisto aj keď niekoho oslovujete v rámci produktov, kombinácií, tak potom, hej, to zmrzne na tom, že ale ja používam z toho nejaké produkty a tak ďalej. Takže je tam kvalita produktov. Mnoho ľudí sa pýta napríklad, že teda, OK, fajn, či môžu nahradiť nejaký produkt nejakým iným. No, keď si ľudia pozrú tú kvalitu produktov, ktorá tam je v tých videách, tak zistia, že nie, pretože je tam aj porovnanie štátny ústav pre kontrolu liečiv a kvalita u nás. Čiže je veľmi dôležité, aby ste to s nimi odkomunikovali a tí, čo ste tu ako zákazníci, aby ste si to pozreli tie videá. Sú to 3 alebo 4 videjka, tuším, každé má nejakých 20 minút, takže fakt vás to presvedčí o tom, že naše aloe nemá konkurenciu na trhu. Nemyslím v rámci akože značky, ale kvality. Pretože ak chcete vyhadzovať peniaze za vodu, kľudne môžete. Ak chcete kvalitný gel, tak samozrejme ho máte u nás. Ak chcete kolostrum, ktoré je sušené mlieko, proste úplne nefunkčné, fakt nefunkčné. Ja som 10 rokov som v LR, robila prieskum trhu v lekárni, v iných firmách, v bioobchodoch, internet a tak ďalej. Fakt roky. A neprišla som ani na jedno kolostrum, ktoré by bolo kolostrum, nepasterizované, do 12. hodiny zbierané, kontrolovaný chov a tak ďalej. Veľmi dôležité, treba vysvetliť, aj vy, aby ste to vedeli ako zákazníci. Ďalej je tam porovnanie probiotik. To už absolútne vôbec. Proste probiotika z bežného trhu. Ja keď vidím tú značku na S, nebudem to menovať, aby nás nevypli zo živého vysielania. Pozrite si tie probiotika. Oni stoja nejakých až 800 €. Majú tam 1 či 2 kultúry. Proste fakt celé zle, iba marketing, lebo oni sú takí, vytvoria si webovú stránku, proste úplne pútavu, zaplatia tisíce do reklamy a predávajú 800 € probiotika. To znamená, netreba sa poplášiť, netreba sa splášiť tým, čo hovorí reklama, čo hovorí marketing, ale všetci u nás majú tú možnosť konzultovať. To znamená, či už ste tu ako zákazník, alebo či už ste tu ako z manažmentu, z môjho, to znamená, že vysvetlím tomu zákazníkovi všetky tieto kroky v kľude, nech si to pozrie, nech si to popozerá, aby tam nebolo také, viete, oni potom takto sú ťahaní tými reklamami v časopisoch, v telke a tak ďalej, aby si toto kúpili. A oni samozrejme, keď nemajú, nie sú si istí tým, že LR je pre mňa topka, tak jednoducho pôjdu a úplne niekde inde a potom kombinujú, lenže najhoršie je to, že ak nakombinujú niečo zo syntetických vecí zvonku s našimi bioproduktami, môže to spôsobiť chaos v tej imunite, pretože ten syntetický vitamín sa správa ako toxín, tým pádom to telo bude vykazovať proste zdravotné problémy. Áno? A potom budeme hľadať, patrať, že prečo. Ja tu mám jednu partnerku, ktorá mala ešte z ajurvédskej či z čínskej medicíny nejaké probiotika a už je to fakt, akože celý ten zdravotný problém bol OK, až kým nedala do toho nášho konceptu tie, lebo chcela ich ešte zjesť a jednoducho bol problém na svete a ja som bola zúfala, aby sme nevedeli prísť za to, že čo sa deje. Takže vo vybraných príspevkoch máte kvalitu produktov, tu si treba pozrieť, tu si treba načítať, fakt je to pre vás, aby ste potom nekladli otázky, či môžem také probiotika z toho trhu, z hen takého trhu a tak ďalej.
Máte tam odmeňovací systém. Ten sa od novembra zmenil, ale zmenil sa k lepšiemu, k tomu, aby sme mali čím viac peňazí. To znamená, že každý zákazník u nás má svoju 35% zľavu, o ktorú nikdy v živote nepríde. V porovnaní s inými firmami, ja keď som si teraz takisto, lebo ja si priebežne študujem marketingy iných firiem a akurát sa mi dostala pod ruky značka, ktorá nebudem menovať, ale ide na trh s novou kozmetikou v rámci farieb na vlasy. A mali tam rôzne bonusové kartičky, tak ako máme my, ale oni mali rôzne úrovne. Keby ste videli tie podmienky, ja som si to musela študovať asi, ja neviem, nejakú pol hodinu, kým som vôbec mojim mozgom prišla na to, že čo to vôbec za zľavy tam majú. A dostanete 15% a musíte robiť objednávky za nejakých 800 až 1200 eur, aby ste vôbec tých 15% si udržali. Áno, čože u nás výhoda, nikto vám z firmy nebude volať, tlačiť vás, komunikovať s vami a poďte, hej, máte tu 35% zľavu a ďalšie zľavy, ktoré viete získať sú, že vašej zákazníčke novej urobíte každý mesiac jednu kartičku. Hociakej zákazníčke, proste, keď ich urobíte 5-10, samozrejme, že bude to lepšie pre vás, ale jedna zákaznícka kartička mesačne a máte nárok na ďalší bonus. A keď budete vytvárať tie kartičky, máte nárok na ďalší tretí bonus tých kartičiek. To znamená, že kopec odmeňovaní, o ktoré prichádzame len preto, že my vlastne neodporúčame ten produkt ďalej, čo je obrovská škoda. Samozrejme, je to tým, že my jednoducho tú kvalitu, takto, buď tej firme neverím a neverím sama sebe, takže neurobím to tak, ako by to malo byť a potom ma sfúkne s tým, že OK, fajn, ale ja si napríklad objednávam z firmy na H alebo na F aloe a vy neviete, ako máte argumentovať, áno, takže nemám naštudovanú kvalitu produktov. Druhá vec je zlé oslovenie, to znamená, že to som vás učila minule a máme aj vlastne linky na oslovenia. Proste keď si kliknete tie vybrané príspevky, máte tam kompletne všetko naskladané. Kvalitu produktov, odmeňovací systém, video nový LR partner, ako sa správať na stránke, ako urobiť objednávku, kartičku, čo sú to body za produkty a tak ďalej. No a máte tam v podstate vysvetlené kompletne všetko a súhrn všetkých našich webinárov. Čiže je tam aj oslovenie. To znamená, že ak sa vám nedarí tvoriť klientské karty, som tu, takže kľudne mi zavolajte, napíšte. Na druhej strane, klientskú kartičku nevytvoríte preto, lebo núkate niečo, čo ten človek nechce. Áno, čiže najprv musím správne osloviť, či vôbec má záujem o ten môj produkt a ak má, vysvetlím kvalitu a kombinácie produktov, ktoré tam v tých príspevkoch nájdete. A keď toto všetko máte, tak neexistuje, že sa vám nedarí proste urobiť kartičku a vlastne tak viete získať potom tie ďalšie zľavy, ktoré vám firma ponúka. Lebo ja keď to vidím, proste celý ten mesiac, ako to ide, ako krásne tie body tam máte, 500 bodov, 600 bodov, 700 bodov, 1000 bodov, a 0 klientských kariér, je to zbytočne. Lebo fakt prichádzate o 20, 30, 40, 50 eur mesačne len preto, že tá jedna klientská kartička sa nevytvorí. Samozrejme, že ostáva vám tých 35% celý život, ale ďalšie bonusy viete získať a nezískavame ich preto, lebo nie sme ochotní proste venovať tých 5 minút, 10 minút tomu, aby sme niekomu pomohli. A fakt je to o pomoci, pretože ja som nikdy nešla robiť kartu za účelom, keď som neoslovovala na biznis. Keď oslovujem na zdravie, tak oslovujem to za účelom toho, že Marti, ja ti fakt chcem pomôcť, poď ti ukážem. A keď ten človek povie, že áno, vysvetlím a keď je ochotný si tú kartičku nechať urobiť, urobím. Keď nie, je to jej problém. Áno? OK, fajn. Takže ja komunikujem takto denne so zákazníkmi a treba byť niekedy, proste treba fakt si povedať, OK, fajn, je to na vás samozrejme, či áno alebo nie, ale je škoda, ak to nerobíte. Je škoda, ak ďalej neodporúčate produkty, iba si to nechávate pre seba. Takže fakt vo vybraných príspevkoch poňurajte, popozerajte si, je to pre vás. Ja to nepotrebujem pre seba, lebo za tých 10 rokov, keď ma o 12. v noci zobudíte, tak vám odverklikujem všetko, áno. Ale je to pre vás, pre vašich nových partnerov, ktorých aj zregistrujete, aby to tam mali, aby proste vedeli tie veci proste
si prečítať, vypočuť si na sluchatka, vysávam, žehlím a tak ďalej. Pustím si na 20 minút stále niečo, čo mi priniesie do života samozrejme radosť v tomto, vo financiách. Takže určite áno, aj pomôžete iným, však je to super. Jedno s druhým zladíte, takže tak. Dobre, kvalita produktov, kombinácie produktov treba vedieť, pretože ľudia sa potom pýtajú. To znamená, že môžem nahradiť tento produkt iným produktom, no keď máte naštudované kombinácie, to znamená, že keď máme imunoterapiu a sú tam 4 produkty, tak proste každý jeden produkt robí niečo iné. Keď mám kombo turbo pre dospelých alebo metabolickú kúru, každý jeden produkt robí niečo iné. Nemalo by vôbec zmysel a význam, aby napríklad metabolická kúra mala 5 produktov a z toho 3 majú rovnakú funkciu. Čiže preto kombo sa skladá z 3, kombo turbo zo 4, metabolická kúra z 5. Máte to všetko tam. Vytvorila som aj lexikon, to znamená, ak ten človek to má načítané, pozreté, vie, o čom sa vlastne bavíme, tak samozrejme, že sa nemôže opýtať na to, že či ten produkt nemôže nahradiť niečím iným. Konkrétne to boli probiotika. No nemôžete nahradiť niečím iným, lebo probiotické kultúry si to telo nevie vytvoriť samé, z potravy ich nezískate a tak maličkom množstve, takže nemôžem nahradiť probiotika, Cystus incanus alebo omegami. Lebo ryby tuk je úplne niečo ako probiotické kultúry. A tam vlastne potom dochádza k tomu, že ten človek, keď to užíva, tak nevidí efekt. Jasné. Pretože to auto funguje, keď má spojku, brzdu, plyn, olej, benzín. Ako náhle jedno vynecháte, auto fungovať nebude. A tak je to aj s našimi produktami, palec hore. Takže presne je to o tom, aby sme s tými novo zaregistrovanými partnermi, alebo keď nemáte nikoho zaregistrovaného a ste tu sami za seba, tak si tieto veci prešli. Zvýhodnený program. Je to bomba vec. Bomba. Máme k tomu link, je to zase v tých vybraných. Mali sme k tomu školenia. Zvýhodnený program je pre ľudí, ktorí si objednávajú pravidelne produkty alebo ktorí chcú biznisovo proste viac zarobiť. Pretože máme svoje nákupné ceny, ktoré sa nachádzajú v veľkoobchodnom cenníku, alebo keď sa prihlásite na stránku, máte tam, že vaša cena a predajná cena. Z tejto vašej ceny, nákupnej, teda našej ceny, vo zvýhodnenom programe máte ešte nižšie ceny. Je to úplne úžasný program na to, aby ste nakúpili a predali. Kopec peňazí získate pre seba. Alebo, keď ste iba samospotrebiteľ, tak samozrejme viete ušetriť. Máme tu metabolickú kúru, kde ročne viete ušetriť viac, alebo cca 400 eur. Je to fakt úplne nádherná suma peňazí, takže prečo to nevyužiť? Máte tu aloe vera gely. Každý z vás, ktorí ste tu, nepoznám človeka, ktorý by nepil aloe vera gel. Pozerám, či je to také svetlo, alebo ja som taká nejaká masná. Takže máte tu aloe vera gely Freedom. 3 fľaše mesačne chodia v tomto programe. Aloe vera Sivera, ten Freedom je s kolagénom, Sivera žihľava a potom tu je broskyne, náš najobľúbenejší produkt v rámci aloe a tieto 3 fľaštičky chodia každý mesiac. To znamená, ak ste dospelý človek, tak vám to mesačne vyjde. Ak máte doma deti, tak viete to pošerovať aj medzi vás, aj medzi deti, ale čo sa týka vlastne tých produktov, tak máte tu vlastne, ušetríte nejakých 240 eur ročne, keď si vlastne ten program spustíte, tak je to nejakých 17 až 20 eur mesačne pri zvýhodnenom programe. Samozrejme, počítajte si to do roka, koľko to je. Ďalej tu sú rejši kapsle, 30 eur ušetrite na rejši kapsliach, lebo chodia 3 balenia. Hlavne je to pre ľudí, ktorí sú nejaké chronické diagnózy alebo onkologickí pacienti. Beauty Elixir, úplná pecka, čo sa týka vlastne vlasov, pokožky. Teraz je síce aj v akcii, ale v zvýhodnenom programe stále proste vyjde tá nižšia cena a viete tu ušetriť až 30 eur na jednom elixíre. Áno? Zvýhodnený program, ďalej to ešte My Master Gold, to je taký náš prírodný antistresor, takže tento zvýhodnený program, tu napríklad pri tých 5 kusoch ušetríte 18 eur mesačne, stále si to zrátajte na rok. Áno. Čo sa týka vlastne toho zvýhodneného programu, ten si viete spustiť každý jeden z vás.
Každý z vás má na to nárok. Keď si otvoríte stránku LR Slovak, tak máte tam zvýhodnený program a viete si ho ťuknúť do košíka. Tí, ktorí neviete, napíšete mne alebo vášmu sponzorovi, ten, kto vás zaregistroval. Keď je váš sponzor biznisovo mŕtvý, to znamená, že nič neobjednáva, nerobí a tak ďalej, tak ľudne napíšte mne. Na tento zvýhodnený program sa volá preto zvýhodnený, lebo sú tam fakt oveľa nižšie ceny ako naše nákupné. Pozor. A takisto po 3 mesiacoch máte nárok, viete si vybrať každé 3 mesiace ešte aj odmenu v hodnote nejakých cez 40 eur. Takže je to ďalší program, kde by ste mali proste si to naťuknúť, pozrieť, prelistovať. A ak si poviete, OK, toto je pre mňa, tak si ten zvýhodnený program spustiť a na konci roka si spočítať tie peniažky. Lebo keď objednávate každý mesiac, tak je výhodné tie zvýhodnené programy mať spustené, pretože fakt na jednom programe viete ušetriť 300 eur ročne. Keď máte tých programov viac, tak si rátate, koľko to je peňazí. Ano? Čiže keď mám spustenú metabolickú kúru, dajme tomu, ale mám spustené ešte aj Freedom Gel alebo elixíry, jak to máme napríklad my v rodine, tak je to nejakých 1000 eur ročne. A ja si myslím, že to je fakt skvelý peniaz na to, aby ste vedeli investovať ďalej do svojho zdravia. Takže tak v rámci týchto vecí. Ďalšia vec, ktorá ešte ide k produktom, tak ja som to videla dnes. Fakt klobúk dole pred vami, vy ste také moje zlatička, pretože ja som pozerala dnes, keď vyšiel ten SideGuard a poslali nám vlastne z firmy ten letáčik, že teda 40% zľava. Ja som aj nevedela, že dnes je nejaký single day, že akože deň pre Žanetka. Ahoj, krásnu reklamku si dnes urobila na zubky, to je naša dentálna hygienička, úplne parádna, takže tak dneska urobila krásny videoklip na naše produkty. Takže aj pani Zubárku tu máme, tak môžete si potom prezvoniť a pozdieľať reklamu. Takže len kvôli tomu. Tak, ste moje zlatička, lebo hovorím, ja keď som videla dnes, ako tí ľudia masovo zdieľali ten banerik s nákupnými cenami, len potom nastúpila Arendašová, zavolala pánovi Mackovi, zavolala na firmu, tak potom to začali riešiť, že akí tí ľudia sú úplne proste niekde inde. Oni si myslia, že tým, že tam spustia tú masovku, o tých produktoch nič nevedia, tak vlastne oni získajú nejakých zákazníkov. Ale takto to nie je. A stále hovorím, že tá výhoda naša je v tom, že tie kombinácie produktov vieme a ich máme, vieme, ako funguje imunita, vieme nakombinovať produkty zvonku, znútra, takže paráda. Ja som si prečekla vás všetkých, že ako ste to pospúšťali na tom internete, tak super, nikto tam žiadne nákupné ceny nemal. Ale pozor, sú tu ľudia, ktorí aj v našej štruktúre, a stále to obmieľam dookola, ktorí ľutujú iných ľudí. Ľutovať sa nikdy neoplatí, proste každý je, akože možno to vyznie tak, že som taká tá tvrdá povaha, ale tak nie je to o tom. Je to o tom, že ľutovať sa neoplatí. Každý je tam, kde sa nachádza a tam, kde chce byť. Áno? No a na druhej strane my ľutujeme tých ľudí a vlastne im predávame produkty za nákupné ceny. Je to najhoršie, čo môžete urobiť. Jednak porušujete obchodné podmienky. Neviem, kedy to bolo, sa podpisovali obchodné podmienky, mali ste to vlastne v košíku, ináč by ste do toho košíka nevliezli asi rok dozadu, pretože ja osobne som stála na čele toho vojska, kedy sme vlastne lobovali proti babám z farmy, ktoré prišli vlastne k tam do firmy. Chvála Bohu, už ostali iba 2, aj z toho len 1,5. A oni vlastne influencerky začali proste masovo spúšťať tie reklamy s tým, že to dávali za nákupné ceny, pretože oni nechápali rozdiel medzi nákupnou a predajnou cenou. No a vlastne ide o to, že aj z našej tu štruktúry predávajú ľudia iným za nákupné ceny. Prosím, nikoho neľutujte. Nikoho. Vy to neberte ako niečo, že LR. To je vaša práca, to je vaše druhé zamestnanie, to je vaše ďalšie podnikanie, to je váš ďalší chlieb. Pretože vy tu chodíte preto a strácate tu čas v úvodzovkách, musíte sa učiť veci, kombinácie, kvalitu, voláme si, telefonujeme, vy ste o tom na konzultácii so mnou počuli veľa, školíme a tak ďalej. Je to váš čas a to je najdôležitejšia veličina, ktorá existuje. Nie peniaze, ale váš čas. Pretože vy nikdy neviete, ako dlho tu ešte budete. Dnes
o 5 minút, o 10 minút, o 20 minút. Preto netreba strácať čas a treba si ten život užívať naplno. A keď máte tie vedomosti, ani pani učiteľka v škole, ani pani zubárka, ani pani dentálna hygienička, ani pani pedikérka, nikto nerobí zadarmo. Nikto. A berte to ako vašu prácu číslo 2 alebo 3 LR. Vy sa musíte naučiť veci a potom ich podáte ďalej. Ale mnohí z nás sme, tak vieš, že ja ju ľutujem, lebo ona nemá peniaze. Ale vieš, ona fajči. Hej, a potom hovorím, OK, fajči, tak prečo ju ľutuješ a predávaš jej kolostrum za nákupné ceny. Prosím, nerobte to. Jednak porušujete obchodné podmienky. Ak vám na to firma príde, lebo oni sledujú sociálne siete, sledujú, čekujú dookola veci, tak vám zavolajú a vám zrušia účet. Hej, ako myslím, nie v banke, ale LR účet. Dobre? Takže to je jedna vec. Druhá vec je, samozrejme, že budú mučiť mňa, prečo som vás neškolila a tak ďalej, jedno s druhým. Za ďalšie, nemrhajte svoj čas pre ľudí, ktorí sú zbytoční. Pretože mám tu nie že jednu klientku, to sa stáva akože často, ale akože naposledy, že proste ja predávam tie veci za nákupné ceny, lebo ja tých ľudí ľutujem, ale predáva tu kolostrum, tu probiotika, tak som jej poslala takú peknú správu, kde som jej vysvetlila, že prečo to nemá robiť. Jednak podceňuje seba, pretože nič z toho nemá. Musím objednať, strácam čas, zaplatím ja peňažky, čakám na to, kým ten človek príde, kým mi pošle peniaze a tak ďalej. A jednak to kolostrum nikdy v živote tomu človeku nepomôže. Vy mu kradnete peniaze z peňaženky a ja som vás to v živote nikdy neučila kradnúť ľuďom peniaze z peňaženky. Ako náhle predáte človeku jeden produkt alebo dva, vravím vám na zlepšenie zdravia. Okrádate ľudí. Vedome. Pretože keď sa niekto zubnú pastu, OK, sprej prvej pomoci, OK, parfém, OK, špirálu, OK, ale nie keď riešite zdravie. Vy veľmi dobre viete, že s 1 litrom aloe, s 1 kolostrom a s 1 probiotikami nevyriešite nič a vedome mu beriete peniaze. Vedome ničíte meno svoje, pretože potom povie, vieš čo, to Labancová mi predala, ale to vôbec nefunguje, však ona nič o tom nevie a tak ďalej, proste zbytočne. Ďalej, čo sa týka vlastne vôbec toho mena vášho, ďalej vás bude ohovárať, že to proste minul peniaze u vás, lebo taká je realita. Áno, že minul u vás peniaze, že ste ho okradli o peniaze, nič o tomu nerozumiete a tak ďalej a že proste len kvákate a chcete len peniaze. A tak vzniklo vlastne aj to zlé meno firmy, kedy dievčatá z farmy tieto veci začali robiť a masovo spúšťali proste nákupné ceny, a veď to je len sestra, a veď to je len brat, a veď to je tetka, a to je proste. My máme dvoje ceny, nákupné a predajné. Nákupné ceny môže mať každý. Každý, kto má klientskú kartu. Prečo je tam 100 eur? Preto, aby sme kombinovali produkty, pretože ten odporúčací marketing náš je o tom, že vy budete vtedy úspešní, keď budete tie produkty kombinovať, pretože už po prvom mesiaci ten človek na sebe cíti zmeny. Áno? Preto je tam tých 100 eur. Keby tam tých 100 eur nebolo, človek by predal jedno kolostrum, zaregistroval by toho človeka a ten človek by už v živote u vás nenakúpil. Nikdy. Pretože to kolostrum by mu nič absolútne neurobilo v tom telíčku. Takže preto je tam tých 100 eur. Ďalšia vec je tá, že na ďalšiu objednávku si môže objednať aj za 4 eur. To je už na ňom. Ale ten prvý mesiac za tú 100 sme to tak urobili, aby boli nakombinované produkty vlastne pre zdravie, krásu, vlasy, čokoľvek. Ale už keď to nakombinujete do tých 100 eur, pri tej prvej objednávke, garancia, že ten človek cíti proste zmeny na svojom tele. Či už sú to vlasy, pokožka, pleť znútra. Áno, čiže chcem vás veľmi pekne poprosiť, aby ste to nerobili. Prosím, nikoho neľutujte. My, keď otec bol živý, tak vlastne oco užíval produkty, mamka užíva produkty, môj brat užíva produkty v rámci rodiny, každý u nás má kartu, dokonca ešte aj moja dcéra má kartu, kde si ona objednáva svoje produkty a takisto, keď od nej niekto proste niečo chce z kamarátiek, tak cez jej kartičku. A je to fér, pretože samozrejme, že sú registrovaní u mňa, tak ja z týchto kariet mám svoje peniažky späť, ale je to fér. Vy to neberte ako niečo, že vy ste tu kvázi zamestnaní v úvodzovkách, neberte to ako že zamestnanie, hej, alebo nejaký úväzok, ale ide o to, že váš čas, energiu vy premieňate na tie peniažky.
Áno, čiže ja si neviem predstaviť, že by som 10 rokov robila dennodenne konzultácie proste zadarmo. Čiže tak nech to berú aj tí ľudia a vysvetlíte im, že áno, môžeš mať buď nákupné ceny, alebo predajné. Ja keď to nakúpim a predám, budeš to mať za drahšie, alebo môžeš mať svoju klientskú kartu, budeš to mať za lacnejšie. Áno, čiže to je to, kde prosím, nepredávajte tieto produkty za nákupné ceny, lebo vy sami si kazíte meno a kradnete ľuďom peniaze z peňaženky. Není to pekné. Proste treba si to uvedomiť. Áno? Takže asi tak. Dobre. V rámci týchto vecí asi všetko, čo som chcela. Poďme ďalej. Poďme sa pozrieť na to, ako my sami ovplyvňujeme si to naše zdravie našim negatívnym postojom k životu. Každého ovplyvňujú veci dookola. A nič si netreba brať proste vážne na seba, pretože každá situácia nás niečo učí. Ja som mala teraz, predtým, jak sme začali, konzultáciu s pani, kde sme riešili vlastne chlapčeka, ktorý má veľkú nosnú mandľu, stále je chorý a tak ďalej. Lenže ja už keď si píšem tú anamnézu, tak ja už vidím z toho, ako aj ten človek komunikuje. Viete, no zase sme chorí. Čo vám poviem? Viete, to už je hrozné. Proste ja som z toho na nervy, ja som z toho, úplne počujete, ako ten človek komunikuje. A ja len tak sa smejem, proste píšem si tie veci do anamnézy a potom vlastne zhodnocujem ja celý ten akože priebeh. Čiže mne stačí fakt úplne polhodinka na to, ja sa ani neozvem, ja sa len pýtam a ten človek hovorí a odpoveda. A my sme prišli na to, že ten chlapček nenávidí škôlku z určitých dôvodov a tak ďalej. Mamina mala predtým potrat, takže celé tehotenstvo úzkostlivé. Ježišmaria, či sa niečo nestane. Samozrejme verím. Ale celé sa to tiahne ešte aj teraz. Hej? Čiže tak sa bojíme o to dieťa, tak sa bojíme, aby sa niečo nestalo, že my do toho života si priťahujeme situácie. A my keď sme skončili, ona, Pane Bože, konečne niekto, kto mi o tom vedel povedať viac. Ja už som bola zúfala a tak ďalej, hej. Lekárka strieľa takto antibiotika v kuse, proste na vírusové veci dáva antibiotika a tak ďalej. No a v rámci psychosomatiky, samozrejme, že nikto sa s vami o tom baviť nebude. A vôbec nie. Hej? Takže všetky veci, ktoré nás ovplyvňujú dookola, je super, že tam sú, pretože oni nás posúvajú vpred. Ale my nesmieme to zobrať, že je to niečo negatívne. Keď skončíte v práci, znamená, že sa vám otvárajú dvere do novej. Ak vám nevyjde podnikanie, nebolo to vaše správne podnikanie. Máte byť niekde inde, máte začať niečo iné. Ak vám končí vzťah, alebo žijete v nefunkčnom vzťahu, ktorý je zlý, kde vlastne cítite, že proste ste unavení z toho a tak ďalej, nebojte sa to pustiť, pretože prichádza nový vzťah a tam stojí ten princ vysnívaný, ktorý proste má byť váš, ale vy ste si potrebovali prežiť aj to obdobie, aby ste vedeli porovnať. Áno, že toto je niečo, Ježiši Kriste, a toto je niečo, kto proste, to je presne ten človek, ktorého som chcela, to je presne ten človek, po ktorom som snívala. Ale keď budeme sa takto držať pevne, zubami, nechtami, toho človeka, tej práce, toho podnikania, tak budeme nešťastní celý život. Na totálku. Čiže nebojte sa to pustiť, nebojte sa, vy neumriete od hladu, ani neostanete na ulici. Každý niekoho má a verte mi, že v tých situáciách ťažkých vám stále niekto pomôže. A vy keď prídete do toho štádia, kde vlastne tú zmenu urobíte, vtedy ten balvan z vás spadne, vám sa uľaví a život sa vám totálne zmení a aj po zdravotnej stránke. Pretože my psychosomaticky si priťahujeme všetko do života. To, ako sa cítime, ovplyvňuje naše zdravie, naše kožné problémy, naše vypadávanie vlasov, naše problémy so žalúdkom, naše problémy s močovými cestami, hnačky, zápchy, migrény a tak ďalej. Dnes som akurát sledovala jednu moju známu a bola na operáciu s nosom, pretože dutiny a tak ďalej, dala si prepážku robiť. Už teraz konečne nebude mať migrény. Bože, tak som mala na jazyku, že by som jej povedala, ale keď o radu neprosia, tak ju nedávam. Jej sa nič v živote nezmení.
Ona tie migrény nemá z dutín. Ona tie migrény má z toho, že žije v strachu, v úzkosti, v bolesti, vo frustrácii a nežije život, ako by chcela, ale prezentuje sa tak, že je to jej úžasný, šťastný život. Proste úplne fejkový profil, nejaká taká tá akože toxická pozitivita, to nefunguje. Treba si priznať, cítim sa na hovno, úplne sa cítim na hovno, som v sračkách, ok, fajn. Ja mám debilný vzťah, proste blbú prácu. Treba si to priznať vnútorne, ok? A nie, že to bude lepšie, on sa zmení, a to bude, to sa zmení v tej práci. Nezmení sa nič, kým vy to nezmeníte. A našu frustráciu dospelácku prenášame dlhodobo do nášho tela a tým pádom máme všetky zdravotné problémy, pretože naše telo je v takom chaose. Ono normálne, si predstavte, chaos v hlave, hej? Fokusujem sa na to, že ja chcem manžela, ktorý bude nosiť mi kvety, bude taký, hen taký, onaký, ale mám doma neschopného trúľa, ktorý je úplne psycho. Čiže ten vesmír, on nevie, čo chce, žije s tým, v hlave má to, čo vlastne chce, on nevie, čo vám má priniesť do života, pretože vy proste žijete v chaose, alebo my žijeme v chaose. A naše telo na to reaguje. A reaguje čím? No chorobnosťou. A teraz si predstavte, že vy ste úplne, že celý pometený, hej, myslím v úvodzovkách, v tom dobrom, ale taký, že ani doprava, ani doľava, ani hore, ani dole, proste, hej, nestíham, time management, nula, úplne príde v piatok, Ježišmaria, konečne víkend, ale zase je už pondelok za chvíľu, už mám oblievam a pot a v tom žijú tie naše mrne deti a oni takto na vás pozerajú, že chápete? Chápete, prečo tie vaše deti majú tie sople? Chápete, prečo proste tie deti sú takto nastavené? Pretože oni na vás takto pozerajú, nemôžu vám povedať nič, lebo sa boja, lebo sú to malé stvorenia, ktoré si nedovolia povedať, tebe šibe, už prestaň, proste ty akože si normálna. Ďalej, to ako žijete vy v tom nefunkčnom vzťahu, tak bude žiť váš syn alebo dcera. Pretože oni si myslia, že toto je správne. Oni nepoznajú krásnu harmonickú rodinu. Oni poznajú len ten nefunkčný spôsob života, kde neexistuje láska, kde existuje len ponižovanie, výsmech, manipulácia, toxicita. A tie decká to jednoducho berú na seba. Čiže neposielam dieťa k psychológovi, ja si musím v prvom rade vyriešiť situáciu. A všetky tieto psychosomatické veci, dutiny, hnev, kašeľ, suchý, draždivý, s trávením problém, bolesti. Mám deti a dospelých, ktorí chodia raz za týždeň na vécko, na stolicu. Predstavte si tie hnilobné baktérie, ktoré máte všade. Jasné, že máte migrény, zápaly, reumy, blablabla, smrdí vám z pusy, máte zhnité zuby, ja neviem čo všetko možné, kožné veci, psorky a tak ďalej. Veď vy ste zničení zvnútra. Lebo tá psychosomatika jednoducho je tam. Áno, a to je to, čo jednoducho na nás vplýva. Okolie, mama príde, babka príde a tak ďalej. To je častá chorobnosť psychosomatiky, nalepkovanie. Dnešné prípady. Bože, ty si, Adamko, zase chorý. Prečo ten Adam je zase chorý? Adam má zase sople. On má tabuľu na čele, ako na diaľnici z Košic do Bratislavy, Bratislava. On má tú tabuľu na hlave, chorý. A to jedno, či deti alebo dospelí. Už si zase chorá? Ty už si zase chorá? Hej, proste je to o tom, že proste my sme toho človeka, jednoducho mu dali tabuľu na čelo s nápisom chorý. Áno? A potom ten človek, či už je to dieťa alebo dospelý, sa s tou chorobou vžije, to znamená, ale vedia, to mám chronické. A on s tým žije, že on je chorý. On si to celé ako keby, že do toho vnútra dáva. On je chorý. On chodí s nálepkou chorý. Ako môže byť ten človek zdravý, keď mu dala celá rodina nálepku, že chorý? Prestaňte rozprávať v kruhu vašej rodiny pred vašimi deťmi o tom, že ten človečik je chorý. Prestaňte. Ja to mám za 10 rokov vyskúšané na mnohých deťoch. Ja som zakázala rodičom, samozrejme tí, ktorí chcú moje rady, aby nerozprávali pred dieťaťom, že je chore. Nikto. Príde babka, detko, svokra, svokor, taká, švagrina, hentaka. Každý musí byť ticho. Je dopredu upozornený a keď raz povie,
spomenie o dieťati, že chore, nebude chodiť na návštevu. My sme takto s rodičmi dohodnutí. A verte mi, ja som dnes dostala správu, normálne som mi až slzy vyhrkli, pani, ktorá mala chlapca, respektíve deti, kortikoidy, antibiotika, antihistaminika, všetko možné, refluxy, laryngitídy, nosné mandle a tak ďalej. Po roku totálnej zmeny produkty plus naše rady v rámci psychosomatiky, decko je zdravé, bez jedného liečiku, bez všetkého, nemá nosné mandle zväčšené, nemá reflux, nemá žiadne diagnózy, nemá nič. Bol dneska na testy, od hlavy po pety je chorý. Zajtra pridám recenziu. Čiže odstránili sme nálepku choré dieťa, odstránili sme babky, detkov a tak ďalej, sme im zmenili takisto myslenie, aby o tom nerozprávali a dieťa sa zmenilo. Ďalej, úzkostlivé mamy, strach, nervozita, úzkosť, čo keď sa čo stane, preboha, Ježiši Kriste a tak ďalej. Hej, proste panika v rodine vyvoláva to, že dieťa vám bude proste chore. Takisto, nielen deti, ale aj dospelí. Proste muži nemajú takto emocionálnu inteligenciu vyvinutú ako my ženy. A vy, keď doma panikárite zo všetkého, Ježiš, tu ma lame, tu ma bolí, tu ma to, nepotrebujete sa ľutovať. Na čo potrebujete ľútosť? Na to, aby ste boli stredobodom pozornosti? Na čo? Tak si ju zoberte inak tú pozornosť. Áno, choďte na nejaké kurzy špeciálne, zavolajte mne. Proste vy potrebujete mať to sebavedomie, nepotrebujete pozornosť od iných. Deti pútajú pozornosť vás, rodičov, preto, že sú chore, privolajú si chorobu, lebo vedia, že keď budú chore, tak sa im budete viac venovať. Áno? Lebo dnes je na nič čas. Alebo dieťa nemá vysvetlené, že mladší súrodenec prišiel a že ty proste musíš teraz zohrávať úlohu jeho ochranárskeho, ako brat, budeš ho ochraňovať. Hej, čiže dospelí. Pútam pozornosť tým, že som stále chorá. Tá vieš, tá tu ma boli. Tá teraz to, idem zatra na ORL, idem zatra na ortopédiu. To sú len ľudia, ktorí proste potrebujú na seba pútať pozornosť, lebo v rodine, v manželstve jednoducho ju nemajú, tak potrebujú to robiť týmto spôsobom. Keď vesmíru dáte dohora najavo, tu ma boli, tu ma picha, vesmír vám to isté dá späť. To znamená, bude vás pichať, bolieť a tak ďalej. Ja ich volám, že biomátky. Na čo je to dobré, mami? Na čo? Tu sa nehraj, to je špinavé, toto nechytaj, neolizuj, a už si špinavý, a poď, a teraz budeš papkať tú biozeleninku, a teraz budeš papkať to. Na čo? Na čo to je dobré? Mi povedzte. A potom tá úzkosť, ktorú vy máte v sebe, sa prejavuje na deťoch. Samozrejme, že tie deti sú potom zlé, hádžu sa o zem, nepočúvajú a tak ďalej, pretože oni majú tú emočnú inteligenciu, oni majú zhora proste jednoducho signály, ale my ich nemáme, my sme ich udupali celé a oni tie deti na vás pozerajú, preto kričia sa, hádžu o zem, lebo oni už nevedia vystať to, čo my máme dospeli v tých hlavách a čo vlastne robíme s tými deťmi. Áno? Lebo oni to majú úplne ináč poskladané a oni jednoducho to majú poskladané dobre. Tak jak my sme to, keď sme mali deti. Ale samozrejme, že výchova nás ovplyvnila, život a tak ďalej. Takže viac menej, tie deti sú 100-krát múdrejšie ako my. Počúvajte deti, čo vám hovoria. Lebo keď to dieťa je zle a vystrája, nevystrája preto, že ty si diabol, ty si čert, zase nálepka čert, diabol. Hej? Čiže on sa ako má cítiť ako aniel, dobré dieťa, tak on je čert, tak bude stále zlý. Hej, ale to vychádza stále z nášho toho zvnútra. No a potom čo potrebujeme? No naše telo takto kolabuje v týchto situáciách. Totálne kolabuje. Preto tie doplnky. Vy to beriete niektorí ako také, že Ježiš, to zás musím toľko investovať. Každý mesiac investujem. Ako povedzte mi jednu vec, čo je dôležitejšie ako zdravie. Tí, ktorí, chvála Bohu, oňho ešte neprišli, ja už som oňho raz prišla, si neviete predstaviť, čo je to prinavrátiť zdravie späť. Koľko to trvá času? Roky. Áno? Čiže, keď ja budem stále, mám rodiny, kde napríklad to nefunguje, ten produkt, viete prečo? Pretože, viete, manžel, toto keď počujem, hej, manžel, tá nesamostatnosť, finančná nesamostatnosť žien.
manžel to dotuje, manžel to dáva peniaze, manžel o tom rozhoduje a manžel nechce mať zdravé deti. No hej, ale tak viete, radšej do piva, radšej do toho, radšej do cigariet a tak ďalej. To znamená, kým budem brať tie veci tak, že ja vyhadzujem peniaze za doplnky výživy, tak ten produkt nebude nikdy fungovať. Nikdy. Pretože my investujeme do zdravia a nevyhadzujeme peniaze do koša. Vyhadzujete peniaze do koša za kávu, ktorú ste si kúpili niekde, kde ste nemuseli, za cukríky, sladkosti, koláče, sladké jedlá, čipsy, cigarety, alkohol a tak ďalej. Za veci, ktoré nepotrebujete, alebo za materiálne veci, ktoré si kupujete, aby ste upútali iných. A potom ich musíte predať, lebo nemáte na tie základné veci. Hej, to je znovu o tom, že idem si pútať pozornosť cez niekoho iného, lebo ja si kúpim takú kabelku, ale už mi ostane len 20 eur do peňaženke do výplaty. Na čo? Na čo sa ja potrebujem pred niekým, akože na čo? Hej? Čiže to je vlastne o tom, že vy investujete do toho zdravia. Nie vyhadzujete peniaze. Proste je to investícia. A všetká negatívna energia, ktorú vy rozprávate, myšlienky, sťažovačky, ohováračky, telefonujete 3 hodiny a ohovárate vášho muža, svokru, kolegyne a tak ďalej, pozerám televízne noviny, čítam rozhlas, televízia, novinky, vôbec. To sú všetko negatívne veci, ktoré vás ovplyvňujú. Všetko. Keď budete ohovárať, budete sama proste skľúčená. Budete mať migrény, budú vás boleť hlava, budete mať problémy s klbami. Jednoducho to je psychosomatika. Prestaňte ohovárať, prestaňte klamať, prestaňte sa zaujímať o iných ľudí. To nie je váš život, to je život ich. Hej? Čiže to sú všetko tie negatívne veci, ktoré nás ovplyvňujú a hlavne nedávajte si zasahovať do vášho života inými ľuďmi. Neberte to tak, že je to vaša mama. Ona má úplne iné zmyšľanie, o 150 rokov staršie ako vy. Čiže nedajte si zasahovať do rodiny, aby vám ona rozprávala, čo máte robiť, kde sa máte pohnúť v zamestnaní, v podnikaní, v živote. Teraz som mal jeden prípad, 20 rokov boli spolu, kočka sa rozišla. Mama na prášky ide vyskočiť z okna, jej snúbenec tiež. Proste chápete, že keď sa dá ten človek zmanipulovať, bude celý život žiť život niekoho iného. A celé sa to odzrkadlí na našom zdraví a na zdraví našich detí. Áno? Čiže pozor na tieto veci. Psychosomatika, nálepkovanie, strachy, nervozita, prílišná starostlivosť a ešte syndrom veštice. To je parádny syndrom. Dobrý, pani Redešová, viete, volám vám, lebo nie sme chorí, ale viete, kamošky mi všetky povedali, že keď my budeme teraz chodiť do škôlky, tak my budeme v kuse chorí. Ja nerozumiem tomu nastaveniu, nechápem, že človek, keď vám poviem ja, alebo poviem ľuďom, vieš čo, ty môžeš byť milionár. Ty môžeš mať 10 000 eur mesačne, 15, 20, 25 000 eur. Ľudia neveria. Určite. Tá čo si? A kde to tak nezarobíš? Vieš, koľko je priemerný plat? Tu si pozerala televízne noviny? No nie. Ja televízne noviny nepozerám 10 rokov, preto mám skoro 5-ciferný číslo na bonuse. Lebo sa zaujímam o seba. O seba. Nie o druhých. Samozrejme, rodina je posvetné miesto, ale vocať. Hej. Ale keby som sa ja zaoberala tým, čo povie mi moja mama a oco, nebohy, tak by som tiež bola kde na televíznych novinách a Lexaurin by som si luskala. Hej. Proste to je o tom, že nemôžeme sa nechať ovplyvňovať. A na druhej strane, ako viete dopredu, že už vy budete niekde? Magnetizmus, vesmír, proste priťahovanie. Hovorí vám to niečo, naštudujte si to, kvantová fyzika, to není vymysel, nejaké konšpiračné teórie, to je normálna veda, kvantová fyzika sa to volá. Čo vyšle, myšlienka má magnetickú energiu, magnetickú. Vyšlem do hora len v myšlienkach. Keď vyšlem do hora, to sa mi vráti. Vyšlem do hora, to sa mi vráti. Čiže keď ja budem vysielať, že moje dieťa od septembra
od septembra bude chore, verte tomu, že keď všetci budú zdraví v škôlke, bude ona chora. Keď vy si poviete, už teraz ide november, tak ja furt v novembri mám to té laryngitidy, alebo traviace problémy, alebo migrény, tak ich budete mať. Aha, vidíš, som ti hovorila, že ja každý november to mám. Fakt, to každý november, keď príde, to ja mám. To sú presne veci, ktoré fungujú a na týchto veciach by ste vlastne mali, ďakujem Miška, by ste vlastne mali pochopiť, že aj peniaze viete pritiahnuť, aj lásku viete pritiahnuť, aj zdravie viete pritiahnuť. Stačí s myšlienkami začať a keď príde negatívna myšlienka, povedať jej choď do pečka. Normálne na surovo, lebo naše ego má vychodené chodničky a ono len negatívne myšlienky chce. Len on pozitívne nechce, ego nechce. Srdce chce, ego nechce, hlava nechce. Stále vám bude hovoriť, že ste škaredá, tučná, taká, hen taká, neviem aká, neschopná, ty to nedáš, lebo nám to hovorili rodičia. Toto, čo o sebe si myslíte, vám hovoril otec s mamou. Hej? Čiže to sú presne tie veci, ktoré my potrebujeme dostať z tej našej hlavy, to ego dať preč a jednoducho nehovoriť o tom, že budem v januári mať to, vo februári to. Jo, po Vianoce, že budem vyžratá jak prasa, tak, to stále som po Vianociach tak. Hej? Decko bude mať v septembri sople, ja budem vyžratá po Vianociach, od novembra mám migrény, od februára mám také problémy. Samozrejme, že to všetko priťahujem si do života a tým pádom to tak je a potom sa samozrejme znervozňujem nad tým. Čiže viete si priťahnuť aj bonus 10 000 eur z LR do života, aj produkty v zľave môžete mať, tu máte zvýhodnený program, aj môžete byť zdraví. Hej, len proste treba tieto negatívne veci z tej hlavy odstrániť a fakt sa poľaví aj vašim deťom a takisto aj v rámci diagnóz. Samozrejme, že to ide postupne. Nedá sa nič urobiť, žiadna zmena nie je taká, že od dneska koniec totálne. Áno, môžete tak prestať fajčiť, môžete tak prestať jesť čokoládu a tak ďalej, ale s tými myšlienkami v tej hlave a tak ďalej to samozrejme trvá a stále je tam ten Satan, ja tomu hovorím, hej, tu aniel sedí, tu Satan, ktorý vás bude ťahať za košeľu, že myslí negatívne. Ale vy, keď to jednoducho prerobíte si tú hlavu, myseľ, nie, budem pozitívne myslieť, hej, proste budem si opakovať, že som zdravá, som úspešná, som taká, som hen taká, tak to jednoducho do toho vašho života príde. Takže v rámci psychosomatiky sme si vysvetlili, áno, ako to má fungovať. V rámci nalepkovania sme si vysvetlili. Takže prosím vás, začnite od dnes. Snažte sa proste, keď máte deti, nevychovať z nich chorých jedincov. Ešte raz, chronické diagnózy neexistujú. Neexistujú. To sú diagnózy, ktoré vznikli preto, lebo vy nebudujete imunitu správne, alebo ľudia nebudujú imunitu správne. Tak, jak u detí musíme začať múdro, kojením, mliečko, kto môže kojí, kto nemôže nekojí. Ale podporujem imunitu každý jeden deň. Nie jedným kolostrom, ani jedným probiotikom. Nekradnite ľuďom peniaze z peňaženky, jak som vám vysvetlila. Ten, kto ste prišli teraz na záver, nemusíte sa hnevať, že som tak povedala, pozrite si od začiatku. Dobre? Imunoterapia pre deti. Vy, dospeláci, potrebujete enzymy, minerály, probiotika, minimálne, kolostrum combo turbo, alebo metabolickú kuru, keď už ste celkom, že... Hej? Proste telo tým našim myslením dochádza do stresu. Stres nám vytvára všetky zápalové procesy, onkologické procesy a to, čo máme v sebe, sú len naše emócie, strachy, bloky, nevypovedané veci. Ak máte možnosť, choďte cez víkend do lesa, postavte sa kde, neviem kde, na sídlisku to neskúšajte, že by vás nezavreli a vrieskajte. Na plné hrdlo kričte, vreštite, proste z celého týždňa tie emócie dajte vonku, vypustite, proste vrieskajte, kričte, proste, hej, pozorne na sídlisku, že by, nie, že poviete potom, že ja som vám kazala, že vy budete zvolať kde z tohto, hej. No, čiže dajte to zo seba vonku. Všetko, čo v sebe kľúčite, všetky emócie, ktoré v sebe máte, strachy, bloky a tak ďalej z detstva, počas celého života, to, čo sme si z detstva vypestovali, tak to si nesieme ďalej. Taký, aký bol náš otec, je náš manžel. Taká, aká bola naša mama, je možno náš manžel. Hej? A v tom istom kvasení vychovávate vaše deti, naše deti vychovávame a tak ďalej. Treba trošku prísť sami k sebe,
Hej? A začať proste pracovať sami na sebe. Ak nechcete mať také, aby vaše deti mali také detstvo, ako ste mali vy a taký život, ako majú vy. Ako máte pozitívny, motivačný, idete dopredu, ste šťastní, super. Potom nemôžete byť chorí a nemôžu mať vaše deti. Ako náhle je choroba v rodine, treba zmeniť proste prístup. Sami k sebe. Nevyhovárajte sa, že my vychádzame super. Nevychádzate super. Nevychádzate super. Nemôže mať dieťa vaše dutiny opuchnuté a veľké nosné mandle, lebo má v sebe hnev. Nemôže nepočuť na uši, lebo ono nechce počuť, čo vy sa doma rozprávate. Nemôže nosiť okuliare silné, pretože ono nechce vidieť, čo sa v domácnosti deje. To je psychosomatika. Štítna žľaza, hrdla, angíny, neviem všetko možné, máte nevypovedané veci. A keď neviete povedať šéfovi, že si chuj s prepáčením, choďte v sobotu do lesa. Kričte, vrieskajte a tak ďalej, len to dajte zo seba vonku. Keď budete druhým ľuďom stále robiť, aby oni sa mali lepšie, budete mať gastritídy, z toho budete mať zapalové procesy, budú vás lámať kĺby a potom budete mať onkologický problém. Onkologický problém majú ľudia, ktorí celý život majú nevypovedané veci. Celý život. Hej? Čiže dajte sa dokopy. Nehovorte o tom, že idete míňať peniaze na produkty. Tešte sa, keď dávate 100-200 eur z peňaženky. Lebo keď sa budete tešiť, tých 200 eur sa vám vráti. Hej, a skáde? Na lose môžete vyhrať, nájdete na ulici, takto vám daruje, no tam neurčite. Áno, to sú negatívne nastavenia, aby ste sa veľmi čudovali, z ktorej guty matere vám vie prísť dobrý človek do života, peniaze do života, proste fakt akože. Mne sa ozývajú ľudia v rámci budovania biznisu, ktorých ani nepoznám a zaregistrovala ich pani, ktorá už 2 roky ani vo firme absolútne nič nerobí. A tiež by som si povedala, tá skáde mi príde ten človek pre Boha živého? No príde, lebo vy keď proste pozitívne myslíte, tak si do života natiahnete ľudí, ktorých proste chcete tam v živote mať. Aj situácie, aj zdravie, aj peniaze, proste všetko. Keď sa bojíte tu s nami začať, ja si to nemôžem dovoliť, lebo ja nemám. Do frasa máte 35% zľavy, máte bonusy od junior manažera 300 eur vyššie. Akože doma ste na materskej, tam mi nehovor, že máš toľko roboty a ty nemôžeš urobiť tu jeden príspevok na internet a nemôžeš vlastne zavolať 2-3 kamoškám, že máš pre nich vianočné darčeky alebo že máš pre nich produkty, ktoré vyriešia imunitu detí. Akože to sú úplne blúdy výhovorky. Ja som začínala s 500 eurovou výplatou po mojich 3 operáciách chrbtice s jedným deckom na krku, áno, a som si kúpila produkty. A keby som bola šanovala peniaze, nedám, tak by som dneska bola, možno by som pachala fialky, alebo by som proste bola kde, ja neviem kde, lebo môj zdravotný stav bol v katastrofálnom stave. To si neviete ani predstaviť. V katastrofálnom stave. Hej? Čiže asi tak. Takže ja som s láskou to peniaze dávala na tie produkty a aj dávam každý mesiac. A určite nie s tým, že bože, to koľko som už zase minula. Ježiš, 150 eur pre Boha. Tak si porátajte, koľko horaliek zjete, cigaret vyfajčíte, piva vypijete a tak ďalej. Blbosti. Hej? Čiže to sú tie veci, že keď jednoducho sa nastavíte v hlave pozitívne, a všetky negatívne veci budete, dobre, ok, fajn, ok, ty si povedz, ty si toto. Nepúšťajte si ľudí do života. Ako náhle máte negatívnych ľudí dookola, nereagujte na nich, ostaňte ticho, prikývujte im. Keď vám ego dovolí, prikývujte im. Oni potom prestanú. To je jedno, či je to mama, oco, brat, to je jedno. Vy ste vy, žite si svoj život, vy máte svoje rodiny, svoje deti, nenechajte si zničiť život inými a takisto nenechajte vaše deti trpieť v chorobách, v dutinách, v celiakiách, neviem čo všetko, mononukleózach, laryngitidách a tak ďalej. Tá zase štekavo kašle, tá pre Boha živého. No hej, čiže jasné, že kašle, lebo proste už by vám najradšej vás poslal takde do teplých krajín. No. Takže asi tak. OK, tí, ktorí ste nestihli, lebo však už končíme, tak si pozrite v repríze, určite sa uplatí. Samozrejme, tí, ktorí si poviete, toto je streľa v hlave,
máte pravdu. Tí, ktorí si poviete, že ona je super, máte pravdu. Tí, ktorí si poviete, že nemám ju rada, máte pravdu. Takže ja som ja, to, čo vám odovzdávam, takže ten, kto ma chce počúvať, iba počúva, ten, kto ma nechce počúvať, ma nepočúva. Všetko sú to len veci, ktoré ja skúšam na sebe, testujem, chodím k mentorke, mám svojich ľudí, ja mám tiež svoje bloky, strachy a tak ďalej, ale to riešim. Zdravie dopujem, čítam, školím, aby som vás mohla školiť. Takže prečítajte si vo vybraných príspevkoch všetko, čo tam máte a keď vás na budúce niekto osloví na produkt, tak už nebudete musieť riešiť tieto blbosti, čo sme tu riešili. V rámci kvality a tak ďalej, argumenty, všetko tam máte, všetko. Je to moja 10-ročná práca. Takže asi tak. Dobre. Keď máte nejaké otázky, pripomienky a tak ďalej, kľudne mi napíšte správu, nie je problém. Vyriešime všetko, čo sa dá. Takže asi tak. Majte sa krásne, prajem vám ešte krásny večer a viete, kde ma nájdete, takže napíšte mi správu, ak vás niečo trápi, alebo pošlite hlasovku, alebo si dohodnete so mnou telefón a teraz si s vami zavolám. Majte sa krásne a krásny večer.